Pozri sa. No ja. Voda, pozri sa. Aha. Všetko padá, bridoli. To ani hodiny sa nedajú odpisovať. Čo je voda kvápe, aha. Pozri sa. Pozri sa, mravce, aha. Pozri sa, mravce chodia. No zabrie, babo. Pozri sa, mravce chodia, tady to hore. Chodej povedať, lebo ju zabijem. Chodej povedať. Chodź, čo zabrie. Pozri, aj mravce chodia po byte. Jebe mu kurvu vyjebanú. Ja som to dneska zvládal. Pozri sa. Samý mravec chodia očarinou hore. Tá debilka čo robí? Kurva, lebo zajebem plyn, ja aj vyjebem do vzduchu. Pozri sa, aha. Vidíš to? Aha. Pozri sa, samý mravec. Tá špina vodu nedala spraviť. Pozri, samý mravec chodí po byte. Jebem jej kurvu. Pozri, čo tá robí. No jebem ja tvojho boha. Pozri, hodiny sa zajebané, celé čo voda kvápe. To sa nedá ani odpisovať. A jebem ja tvojho boha. Vymaluval som. Jebem boha. Krista vyjebaného. Pozri, mravci chodia po byte. Mravci. Čo je voda jebe? Čo sa tu mravci jebú byte? Není doma, som bola tam, aj oni majú tam, aj oni majú tam, mravci, chodia. Chodia? Není doma, on dá... Chodia mravci? Počuj, on dá mi otvoriť. Som povedal, že aj my máme. Aj oni majú tam, a ona není doma. Som povedal, otvor mi to, a oni majú, serej, mravci. Aj oni majú No tam. však, áno. A čo kričíš? Však aj voda teče. Tu sa jebú kotia dole. Čo kričíš? Čo kričíš? Ale ticho buď. Mala si dať vodu spraviť. No daj, Od októbra. ticho, daj tam. Od októbra nevie vodu dať spraviť. Nech bodaj by ich vyjebali. A vidíš, že ma vypite. No podri, mravci chodia po celom jadre hore. No. Ježiš Mária. Ale sa jebú. Honia sa. Voda kvápe. Ja budem malúvať. Počkajte, jebem ja vášho boha. Nevadí, ja mám 54 rokov, ale vy doplatíte. Vy doplatíte na mňa. A jebem ja vášho kokoda. No zajtra ideme hygienikom. Toto robia Šarinovci, ideme hygienikom. Ja idem za Bodnárom. Toto Mária kurva nedá dokopy. Ale špiny vyjebané skôr. Pozri sa, mravce kotia. Šarinovci jebú mravce doma. No počkajte, jebem vášho boha. Ja idem za hygienikovi zajtra. Vyjebu ísť domu. A ten kokot, čo po mne kričí, to zabijem nožom dneska. Nie je to jedno. Nožom ho zabijem, bodákom. Jebe ja váš boha skurle, vyjebaného, najebaného, vy kurvy, špinavé. Rozjebem celý byt. A čo robíš? Hajzli, kurvy majú doma a mravce ich chodia po byte. Jebem vášho boha. Kurva sa najebe, jak sa pozabíja všetky. Jebem vášho boha, no sa počkajte vy kurvy. Od októbra voda tečie, nedala to spraviť. Pozri, mravce chodia. Hore dole, ako chcú. Tam sa kotia dole. Čo metieš? Vyjebané, rozjebem celý dom. Hajzli vyjebaní. Mravce chovajú. Od októbra už je maj. Vidíš, čo robíš? Lebo do pomocnej školy chodia všetci a debili.
Zobej si, Starého zabili. Škoda jeho, že zomrel. No, vidíš. Pozri, čo robia. A povie, že je voda kvápi, ona si to opäť čo robí. Pozri. Mravce chodia po byte. No to je dobre. Nie je jedno, ja mám 54 rokov, ako ja zabijem, nie je to jedno. Dajú na piču. Pozri, mravce a chodia. A hore dole idú. Aha. Hore dole. Vy všivári, šivaví, vyjebaní. Však to musia mať aj byte vši. Ale piče za nima chodia, piče. Pozri, aha. Samý mravec chodí potom onom. A hore. A hore idú mravce hore. Však tam musí mať aj bordel a sedáka s ňou tam žeru. Pozri, furt idú hore mravce. Pozri, aké sa hodiny, ani sa nedajú šítať. Čo jebe od nej. Poď sem, podri sa. Pozri, ako chodia hore. Aha, aha. Pozri, ako chodia hore. Pozri. Šarinové, ako chodia hore. Mravce. No to je hajzelka, hajzelská. No nič, ja najebem. Ja jebnem plyn, vyjebem celý dom do piči. Daj sem ten oný, tú otravu. A jej to vadí? Pozri. Pozri, ako chodia mravci k nej hore. Šteťku, kde mám? A kde si to dá? Čo tričíš? Jaj, boha, tam dole sú. Čo tričíš? No, ja idem zajtra hygienikom. Ich vyjebu z domu. Pôjdu do piče odtiaľto. Nebenia vášho Boha, pozri sa. Pozri, ako chodia mravci k ním hore. Aha. Pozri, ako im chodia mravci hore. Aha, hore normálne chodia. Tam má bordel za štvorákov, tak chodia tam žrať. Ale majú doma kurvy! Tam sa jebú! Pozri sa! Mravci chodia hore po byte. Lebo im voda jebe. Voda im jebe po dome. Už od októbra to dali robiť. Dali koutku pičo robiť. Pozri sa, mravce chodia. Poďte sa onemu pozrieť príbezkému, do jadra. Či aj on tam má mravce. A poďte do piče odtiaľto. Poďte do piče odtiaľto. Tu nebudú bývať. Od októbra nevie vodu dať praviť. Není doma, čo tričíš? Není doma. A tam sa mravce jebú dole. Není doma, čo tričíš? Není doma, tak bude Čo doma. tričíš? Pozri sa. Mravce chodia od Čarino, hore dole. Lebo chodili do 3. triedy, vyšli z 5. debili. Ale tak ho pozerá, hoďte, zavri to. No zajtra je hygienikovi, zajtra nerobím. Hygienik odjebe ich z bytu. Poďu do piče odtiaľto. Jebenia vášho Boha skurvená. Od októbra vodu nevedia dať spraviť. Dobre, zavri, Ja není... budem len hajzel malovať. Tam není doma, zavri. Aj, Bože môj, tam. No, Debili! Čo vyšli do 6. triedy? Pozri, čo tu je. Ježišmaria, no však počkaj. no to zavri už. Jaké a žandarov ten zajtra dojebem. No toto není možné. Bo nejde pozerať, hoďte. Čože? Ju zaujíma víno. Aj, Bože. Pozri, čo aj na tie hodiny není vidieť. Čo padá ten oný. Čo to padá dole. Aha, prach z bytu. Pozri sa. Ježišmaria. No sa budú koledovať. A hento rakovina, keď chytí, tak počkaj, uvidím, čo len ostane na to. Váňa, čo robíš a čo ti jebe? Boha, čo padlo dole? Cít Boha, čo robíš? Čo robíš? A čo si chorý na rozum? A ti poviem, že není doma. Není doma? A čo búcha? Vyjebem! Odjebem ten plyn a pôjdu do Ale piči. si zavolajú na teba. Boha, čo búcha? Dít Bože môj, tam dole to. Pina ožratá. Poviem, že není doma, ale stále jebe. Není doma? A kde je? Kde je? Chod sa dviť. A kde je? Od októbra. Tam dole to. Však to od októbra tečie. Bože môj, tam dole to. Bože môj, čo tento robí? Hoďte, nejde pozerať. Ani byt nezaplatím. Nezaplatím ani byt. Neexistuje. Chojú sa
Pani Daria už pozera, no nezapaň. Boha, čo ten, čo robí?